Mesto Poprad prišlo s novinkou. Vstupenky na kultúrne podujatia si môžete zadovážiť už aj z tepla vlastnej obývačky. Oficiálna stránka mesta totiž spustila online predaj, aby takto kráčala s dobou. Už nemusíte čakať pri pokladni pred koncertom a obávať sa, či zostanú lístky aj pre vás. 17. januára spustila samospráva online predaj lístkov na podujatia organizované mestom Poprad. Vstupenky si verejnosť môže zakúpiť dvomi spôsobmi, a to online preklikom cez našu oficiálnu stránku mesta Poprad, a to www.poprad.sk, alebo v hotovosti na našich predajných miestach, ktorými sú Dom kultúry alebo Mestská informačná kancelária. Online predaj vstupeniek prináša viacero výhod, napríklad je to kúp z pohodlia domova, väčšia informovanosť o konkrétnom kultúrnom podujatí, istota miesta na sedenie. Moderná doba si vyžaduje moderné riešenia. Online predaj lístkov je prirodzenou formou prispôsobenia sa nárokom súčasnosti. Výhod je viacero. Vstupenky máte stále so sebou vo svojom e-maili, no a v prípade, ak zmeníte náhle program, tieto vstupenky viete automaticky a veľmi rýchlo preposlať napríklad svojim známym. Ako na to? Na stránke poprad.sk si kliknete na online predaj, vyberiete si najprv podujatie, potom miesto a zrealizujete nákup. Rýchle, jednoduché, pohodlné. Vstupenky je možné zakúpiť na všetky podujatia organizované mestom Poprad. Samospráva si od novinky sľubuje väčší prehľad verejnosti o kultúrnych akciách, lepší a prehľadnejší predaj vstupeniek i zvýšenú návštevnosť pripravovaných podujatí.